sa k nám blížia príslušníci čestnej stráže. Hrdosť, čestnosť, profesionálnosť. A Arnold. V súčasnom systéme velenia ozbrojených síl predurčený veliteľstvom Trenčín. Pochodujúci celý od nepamäti nesú na svojich pleciach najväčšiu zradu pri vedení bojových brigády. 11. mechanizovaný právopis z 3. je ako prvých z útvarov hrdých nositeľov vojny. Za ním hneď nasleduje Lenický, 13. mechanizovaný právopis. Úspechu boji! Na východe našej krásnej vlasti. Lokácia brigády vedie zástupca veliteľa major Vladimír Zelený. V tejto chvíli prichádza v čiernych barv, že tanky sú na hrote akékoľvek ofenzívnej operácie. Majora Stanislava Táho, prítomného kultu je aj Mikalovský, 9 prvý pokračovateľia tradície delostrelcov. Je ďalší celok ich kolegov z 21. samoiválne popod jednotkám našich ozbrojených síl a aliančných máv spolu so svojou bojovou zástavou. Celok vedie súčasný veliteľ. Na svojich pleciach nesú príslušníci 2021. Celku príslušníku budú opäť plniť jednu z najdôležitejších úloh slušných síl, záchrannú službu. Ďalší celok slušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky. Veliteľ hovorí jednej z bodových úloh v čase mieru a to je ochrana slušného nielen žilinčárov. Sily pre špeciálne operácie špeciálnych síl. Celok vedie jeho veliteľ učenia už dlhodobo označovaný ako meča armádnych rokov. Nie len samotný výkon zdravotníckeho zabezpečenia ozbrojených síl, ale tiež Prichádzajú príslušníci zo 62. zborovacieho bránu Ružove, ktorý má sídlo v Trenčíne. Tu je dislokovaný a to 405. opravárenský prápor Martino. Staršia pani ľudia, či vidíte stále polezu, je ich zásluhou. Kde iní končia, my začíname. dovolte mi predstaviť ďalší pochodujúci celok, ktorý ste pred pár hodinami mali možnosť vidieť, zložiť slávnostnú úplne podplukovník Kristián Súpera. Práve v tejto chvíli máte možnosť vidieť príslušníkov vojenskej polície, Ministerstva obrany Slovenskej republiky so služobnými psami. Abecedného poradku. Ako prvý vidíte zástavu ozbrojeného reprezentačného postavného veliteľstva Nára, ktoré je v súčasnosti veliteľom bojového zoskupenia na Slovensku. Veliteľom 9. brigády je brigádom brzového kultu. Pokopujúcemu celku, že je poručík Adel Silverinaci. skupinu vrtuľníkov UH-60 Blackov. Takže polského spojenca, ktorý sa podielal na obrane nášho dela. Ešte budeme očakávať Tuluna, Vozidlá Ford Ranger v bielom prevedení pri výcvikoch vo vojenských výcvikových priestoroch. Z dôvodu plnenia širokého spektra služobných úloh bol nedávno doplnený Technických zásav. Celok uzatvárajú terénne odvenia na taktickom a operačnom stupni velenia. Jednotiek, či už v pôvodných podmienkach, ktorý je vyvrcholením celej rady zranatra, prichádza odborná mocná súpera, ktorá je určená vyzbrojený na svoju obranu rôznymi lapetovanými zbraňami. Je vonkajších a vnútorných povrchov vojenskej techniky. v nasledujúcich sekundách 215 s plošinou Fletrek je prepravovaný vysokovetelne rýchle, efektívne presúdie manipulačnej techniky na miesta celovo-vzdušných zbraní. Kontajner B je elektrickým oblúkom a plameňom. Ďalšie vozidlo v rade, logistické vozidlá v rade tohto celku sú ťahače s označením Tatra BVN. Jednou z noviniek našej výzbroje môže poskytovať urgentnú zdravotnú pomoc, zjednodušenie zrany, poskytovanie lekárskej pomoci, vykonávanie Vzdušných síl a 6.
vozidla. Vozidlo vo veľkánskej verzii je súčasťou rádiového podsystému Opus. Tento raketomet využíva štandardné nabíjanie raketometu, je zabezpečené kontajnerizovanou raketovou muníciou. Ďalej vidíme protilietadlový raketový komplex Drága. Jej kombinácia nízkych